Cestujúci sa po pandémii postupne vracajú do autobusov. Zmluvní autobusoví dopravcovia Prešovského a Košického samosprávneho kraja vlani vybavili 35 916 780 cestujúcich. Oproti roku 2021, v ktorom cestovalo prímestskými autobusmi 26 854 290 cestujúcich, ide o 34% nárast. Pred pandémiou v roku 2019 župy zaznamenali 41 823 808 cestujúcich. Autobusoví dopravcovia Prešovského kraja previezli vlani 19 150 495 cestujúcich, z toho najviac, a to 7 193 175 cestujúcich, prepravil SAT Prešov. Oba samosprávne kraje minulý rok evidovali aj zvýšenie záujmu o zvýhodnené víkendové cestovné za 1 euro pre každého člena rodiny. Benefit platí počas sobôt, nediel a štátnych sviatkov. Zvýšil sa aj záujem o osobitné cestovné pre tehotné ženy, darcov krvi a seniorov od 70 rokov, kým v roku 2021 si tento druh lístkov zakúpilo 134 594 cestujúcich, vlani to bolo 174 807 cestujúcich. Pri platbe za cestovný lístok využívajú cestujúci čoraz viac dopravné karty, čo je aj cenovo výhodnejšie. V roku 2022 bolo prostredníctvom dopravnej karty realizovaných 66% platieb.